Čaute motoriadiaci, Aprilia prišla po dlhých rokoch so skútrom. Je to čerstvá novinka SR GT 125. My sme si ju už vyskúšali. Poď sa mrknúť, ako sa nám na nej jazdilo. SR má 14-palcové predné koleso a 13-palcové zadné a môžeš si všimnúť, že tie pneumatiky sú také akoby trochu terénne. Sú to Micheliny a je ich trošku počas jazdy aj počuť. Normálne tak svištia ako také štuple. No a keďže Aprilia sa po dlhšom čase vrátila ku skútrom, ja sa musím priznať, že som nelietal na žiadnej predchádzajúcej Aprilii na skútri, tak ma prekvapilo zo pár vecí. Prvou je celkom vysoký tunel. Naozaj musí človek poriadne dvihnúť nohu a hlavne potom pri vystupovaní je to také, že to vám asi neskôr ukážem, že tú nohu treba naozaj dvihnúť celkom hore. Prekvapilo ma ešte zo pár naozaj takých detailíkov. Ja mám celkom klaviristické prsty a tieto páčky brzdové nie sú nastaviteľné a normálne niekedy mám až problém trošku dočiahnuť na túto zadnú, to je celkom zvláštne. S prednou až taký problém nemám. Ale k tomuto musím dodať dve veci. Poprvé, SR-ko nemá ABS-ko, takže s tým treba rátať, že flekovať dokážeš oboma, akože zadnú, to je jasné, že zadnú chytíš do fleku, ako keby dá sa povedať, že hneď. A s prednou je to trošku ťažšie, ale stále sa to dá a hlavne teda pozor pri krízovkách, lebo môže sa ti veľmi rýchlo stať, že budeš flekovať aj oboma a tým pádom už je tá kontrola nad skútrom trošku horšia. A keď si všimneš, obe brzdové hadice sú opletané, alebo respektíve pancierové. Tu je neuzamykateľný odkladací priestor akurát iba na jeden mobil, aj teda so zásuvkou USB-čkovou. Nič viac sa tam nezmestí. A SR-ko nemá bezkľúčové ovládanie, je tam iba elektronický zámok na otváranie sedla. A teraz ukážem aj to vystupovanie, aj keď teraz to nebude úplne také viditeľné, ale tú nohu naozaj treba celkom hore dvíhať. Neviem si predstaviť, ako to budú riešiť nejaké baby, také talianky, čo lietajú v takých sukničkách a šatičkách. No a podsedlový priestor, otvoríme si ho. Toto je viac menej úplne všetko. Integrálka sa tam vode naozaj iba taká kompaktná a menšia. Moja K6, AGV K6 sa tam jednoducho zavrieť nedá. Takýto ruksak sa tam vode, pokiaľ nie je úplne naprataný, ja teraz v ňom mám veľmi málo vecí. Takže toto je jedna z takých vecí, ktoré Aprilia mohla trošku vychytať, že aspoň všetky integrálky, aby sa tam zmestili, nemusia sa tam zmestiť vyklapačky samozrejme, ale aspoň väčšina integrálok, ja všetky, čo mám doma, som skúšal a zavrel som tam iba naozaj športovú, malú, kompaktnú integrálnu prilbu. Ono, koniec koncov, SR-ko má celkom takú kompaktnú stavbu, je to malý, mestský, kompaktný skúter, takže nedá sa očakávať, že by mal nejaký naozaj že veľký podsedlový priestor, ale naozaj aspoň s tými integrálkami to mohla Aprilia trošku dotiahnuť. No a prístrojovka má veľmi podobnú grafiku, ako poznáme zo skútrov Piaggio. Koniec koncov to nie je žiadne tajomstvo, že Aprilia patrí pod koncern Piaggio. A koniec koncov aj v tomto skútri pracuje motor iGet, ktorý poznáme napríklad aj z Piaggio Medley. A predný zdvih je 120 mm a pritom je to úplne obyčajná konvenčná vidlica, to znamená, že nie je obratená, ale musím povedať, že na naše cesty funguje perfektne. Mne sa ju ani raz nepodarilo dostať na doraz a teda to vieme, aké máme my cesty v hlavnom meste. So zadkom je to trošku iná story. Ja to mám teraz nastavené predpätie na druhé najmäkšie a ten zadný zdvih je nejakých 102 mm, ale tu už ten doraz jednoducho chytíš. Tam bude potrebné, ak aj vozíš sem tam spolujazdca alebo ak vážiš povedzme nad 100 kg, tak jednoducho budeš si musieť pridať na tom predpätí a viem si celkom predstaviť, že to budeš musieť pridať aj na úplne maximum. A SR-ka sa vyrába vo Vietname, ale musím povedať, že by som tu nenašiel žiadne estetické alebo teda nejaké nedostatky, čo sa týka spracovania. Tie plasty krásne licujú a pokiaľ si všimneš, Aprilia tu používa takú imitáciu karbonu, ktorú má inak aj na normálne že športových modeloch a vyzerá to veľmi dobre. A
Celý aj tento predný kukuč, to je úplne typická Aprilia, toto všetci poznáme, povedzme z Tuona alebo z RSVčky, koniec koncov predošlý Caponord mal takýto pohľad a je to naozaj že veľmi pekné. Inak aj ten posed je celkom vysoký, mňa to prekvapilo. Toto je to nástupovanie, celkom vysoký tunel. Ja mám 188 cm a dočiahnem oboma nohami akurát. Ale viem si predstaviť teda, že nižšie osoby alebo nejaké baby, že už tu budú mať nejaký problém. No a to vystupovanie, akože, OK, hop, takto. Alebo samozrejme, každý môže nastupovať normálne cez sedlo, ale tak je to na skútra také trošku iné. No a fajnovo sa sedí na novej Aprilii, normálne rúrkové riadidlá, toto všetko vyzerá veľmi fajn, je to kompaktná stavba naozaj, že zmestíš sa kamkoľvek, tieto riadidlá nie sú ani veľmi široké, zrkadlá sú na dobrom mieste, aj keď tu vidím dosť svojich pliec a keď tie zrkadlá posuniem, tak potom zase vidím úplne, že až stromy. Je to zvláštne, ale celkovo inak vidieť, že Taliani si dávali záležať na tom, aby SRK nebola nejaká zvlášť veľká. Je to naozaj malý, kompaktný, mestský skúter. Inak celkom svižne lieta SR-ko. To je v podstate až nepredstaviteľné, že Taliani by dokázali postaviť skúter, ktorý by nebol svojím spôsobom športový. SR-ko má plných 11 kW. Je to strop na to, aby sa ešte dal viesť s bečkovým vodičákom. Priznám sa, že občas som tam tých 11 kW musel hľadať. Hlavne pri odpichoch z križovatky to nie je až také markantné. Oni sa ukážu skôr až pri maximálke, alebo respektíve niekde nad 90. A potom tá maximálka je okolo 115, no pri dobrej konštelácii možno 120. Takže tam ten výkon zreteľný je, ale pri tých odpichoch si viem predstaviť, že by mohol byť aj o niečo zreteľnejší ten výkon, alebo aspoň krúťak. Naozaj tie odpichy sú ešte také ako keby dietné. Ale keď už tá rýchlosť narastie na tých 60, 70 alebo potom tých 90, tak už SRK si lieta celkom slušne. A naozaj pri tom športovaní SRK ako keby bola limitovaná tými pneumatikami. Oni sú také trochu do terénu, ako som už hovoril, oni tak trošku svištia. To ma teda prekvapilo, na skutri to je celkom také nezvyčajné. No ale ak tam dáš nejaké cestnejšie gumy, tak potom aj tie zákrutky, aj všetko si oveľa lepšie užiješ. Naozaj tomu spracovaniu nemám čo vytknúť. Všetko tuto, na čo sa pozerám, je krásne milimetrovo spracované. To znamená, že aj keď je to Vietnam, nedá sa povedať, že by tuto bolo niečo nedotiahnuté. Aprilia určite nepatrí medzi fabriky, ktoré by dokázali vypustiť von niečo, čo nie je dotiahnuté. A koniec koncov aj tie jazdné vlastnosti len potvrdzujú ten šmrnc Aprilia, taký ten športový šmrnc, ktorý Aprilia má.
Aprilia robí SR-ku 125-ku aj vo verzii Sport, ktorá má spriahnuté brzdy. To znamená, že bez ohľadu na to, ktorou brzdou brzdíš, brzdia obe. A potom je tu ďalšia SR GT a tá je 200-kubiková a tá už samozrejme má aj ABS-ko. Cena základnej SR GT 125 je 4000 eur. Je to celkom dosť v porovnaní s ostrieľanými konkurentami, ktorí v týchto 125-kových vodách lovia a snažia sa odhryznúť čo najviac z tej koristi. Ale je to čerstvá novinka a Aprilia by si nikdy nedovolila vypustiť z fabriky niečo, čo by nespĺňalo nejaké kvalitatívne kritériá. Takže naozaj, aj to spracovanie, aj jazdné vlastnosti sú na top úrovni. Trochu ma prekvapil naozaj ten odkladací priestor, pretože tam konkurencia valcuje oveľa väčšími priestormi. Ale SRK celkom určite vyhráva podvozkovo. Naozaj, za tento predok dám ruku do ohňa, že prežije bratislavské ulice a teda to už je čo povedať. A teda dúfam, že niekedy v budúcnosti sa dožijeme aj toho, že SRK bude mať ABS-ko aj v 125-kovej verzii, pretože už len pre začiatočníkov je to naozaj taká vec, ktorú ja už by som povedal, že až dá sa povedať nevyhnutnosť. A tiež samozrejme s ohľadom na konkurenciu. Takže toto do budúcnosti by mohla ešte Aprilia ako tak zapracovať. A ešte OK, samozrejme ten podsedlový priestor by mohli trošku zväčšiť. A potom naozaj už SR-ko sa bude približovať takej tej praktickosti a tej dokonalosti, na akú sme zvyknutí v tejto triede. Ďakujeme spoločnosti Faber Moto, že nám SR-ku GT-čko 125-ku požičali. A díkesku aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj. Čau.